Ahoj, vítam vás u dalšího rozkecána, klasicky vás zdraví úderná dvojka veľká práža. Ahoj. Ahoj. No a veľko, poď nám říct, o čom si budem povídat, co sa dneska ľudí dozvedí. Tak na hýro sa pozrieme na hlavne teda prestupy, lomka neprestupy, či už to bude Karim Benzema, Jordan Henderson a zavítame aj trošku do Newcastle, ktorý bojuje s veľmi zásadnými a náročnými rozhodnutiami. Takže toto všetko nás čaká na hýrov, no a poďme už teda na YouTube časť. Takže začíname našim, alebo môjim obľúbeným kristianom Ronaldom a jeho rozhovorom, ktorý tak trošku naviežeme na to, čo sa udialo v minulotýždňovej ankete The Best. Ronaldo sa samozrejme nejako nám rozrozprával opäť na seba, sa snažil upozorniť, no a povedal nasledovné vety, tak si to rozkúskujeme. Nesledoval som najlepšie slávnostné odovzdávanie cien FIFA The Best. Nehovorím, že Messi si to nezaslúžil, alebo Haaland, či dokonca Mbappé, Jednoducho už na tieto ceny neverím. Nie je to preto, že som vyhral na Globe Soccer, ale toto sú fakty. Čísla sú tam a čísla neklamú. Toto mi nikto nemôže vziať. Nejak takto všeobecne okomentoval Ronaldo svoju absenciu v tejto cene FIFA The Best. Zároveň teda nás upozornil, že vyhral cenu v Dubaji niekde Globe Soccer Award alebo niečo podobné. Mm -hmm. S tým, že bola to reakcia na to, že Messi teda vyhral anketu The Best, ktorú teda udeluje FIFA. S tým, že získa tam rovnaký počet bodov ako Haaland, akurát v prospech Messiho rozprávalo to, že za neho hlasovalo viacej kapitánov a tým pádom vyhral. Také sú nejaké pravidlá. FIFA nakoniec potom uviedla, že zohľadňovala výkony od 19. prosinca 22, to je vlastne dátum, kedy vyhral Messi majstrovstva sveta, do... <laughs> uh... <laughs> yes. Do minuloročného, alebo do súčasného 20. srpna, to je augusta, ak sa nemýlim. Tak? Uh -huh, uh -huh. Tak čo hovoríš na to, že Messi vyhral túto cenu a čo hovoríš na Ronaldové komentáre, ktoré si trošku ešte potom ďalej rozkuskujeme. Jo, ako to, že to Messi vyhral je absolútny fraška, je to absolútny nesmysl. Vo, není o čem, že ja chápu ten zlatý míč, nesouhlasol som s ním, ale chápu ho. Jo, protože to bolo za, za celou sezónu a v tej sezóne bolo celý mistrovství sveta chápu dostal to za mistrovství světa, nesouhlasím s tím, ale dokážu to pochopit. Uh, to, že dostal za tenhle rok, kde hrál v Inter Miami, <laughs> uh, je, je jako extrémní to je, je to je, to, jako, je, to absolutní fraška. Ale to je o tom, kam to jsou ty individuální ceny, za mě to nemá absolutně žádnou hodnotu, proto ja to nekoukám, neřeším, viděl jsem, my si vyhrál, říkám, super, další absolutní jako nesmysl. A a tak, no, jako to, že to nevyhrál Haaland, je totální výsměch, jako. ale absolutní výsmiech. ale pozitivní Messi... je, že má rovnaký počet bodov, aspoň jako Messi, <laughs> že tam nebyla nejaká nějaká priepasť. No, to jasný, chám, ale, pozitívne. A, no, no to brát pozitivně, <laughs> protože v tom, co hodnotili, tak Messi nevyhrál nic. Jestli se to bude od 19. prosince, tak to je jeden zápas na mistrovství světa a to je finále. Jo, hmm. dobrý, tak jo, tak se, to, tak se ta soutěž celá upravila, aby se tam mohlo nesmít počet mistrovství seta. Ale i když se upravila na 19%, prosím, tak se potělí jenom jeden zápas toho mistrovství seta. No, no, za jeden zápas, tak jeden zápas je teda víc, než udělat vole treble. I to je úplný nesmysl a zároveň v tom treble dát 50 gólů. Nevím, za za mě je to absolutně jako mimo. A to není jenom o tom, že prostě víš, co víš, ono je to celý prostě postavený na hlavu, protože já jsem viděl, jak hlasovali některý hráči. A oni prostě ví, že se ukáže to jejich hlasování, že lidi uvidí, jak oni hlasovali. Takže oni nehlasují ani tak, jak by možná chtěli, ale prostě víš co, dávají na první místo Messiho, protože je frajer a je to nejlepší fotbalista historie. Já s tím naprosto souhlasím. Ale my tej nehodnotíme, kdo je nejlepší fotbalista historie a kdo je nejlepší fotbalista za, za minulý rok. A to je prostě jako absolutní jako výsmiecha. A právě, hele, pro mě ty ankety fakt jako naprosto stratili smysl, protože to vůbec není o tom, kde je nejlepší. N není, prostě jako re reálně to není o tom, kde je nejlepší. Ty, když se do, do, těch anket vem si, tam dostal ve Alvarez nebo podobný hráči, prostě to je úplně mimo. Dej, ty, to jsou prostě náhradníci, kteří ani ve svým nehrajú nehrají v základní sestavě. A pak je vidíš v, v top 10 nejlepších hráčích na světě. Kamarádstva často rozhodujú v tomto prípade, takýchto cenách, no, kde no, hlasujú aj kapitáni no. národných mustiev. No jasne, jasne. Ty tam proste řekneš, a ty vole, tady kámoš Obama, ak mňa dobrý rok, tak ho tam dám. Na tretí místo mm. teda, Mne sa páčilo, ako oby Mikel bránil, to, že Messi vyhral. Tak no. proste povedal, že je to GOAT a že vyhral majstrovstvo sveta. Tak to je super teda. No. <laughs> tak teraz teda si Messi vyhráva každú ďalšiu cenu. A to nič proti Messi mu ako osobné, ale je to totálna fraška. Hmm. Totálna fraška. Presne ako píše Henry to, že Messi ako Kaja God, že Kaja God už ani nespieval, ale Zlatých Slávikov v Česku vyhrával pravidelne. Cením, no. to je úplne, fakt úplne rovnaké, že... A je to, kámo, i, i pro ty mladý hráče to je to úplne demotivující, proste, tvoje, akože si je reálne nejlepší a daj to niekomu, kdo proste reálne není už nejlepší, když ani nehraje v Európe a No práve. Víš, že hraje v Americe a to... ani v tej Americe nemá nejaké nesmyslné čísla. Víš, že prostě kdy je, ani tak bych to nepochopil, ale kdyby měl v té Americe prostě úplně, že zdrcující čísla, vy, vyhrá, vyhrál by z Miami titul a tak dále, on, ale on i vypadl mega, mega brzo, jakoby. V, Oni se nedostali do playoff ani. Nebo dokonce se ani nedostali do playoff, ty vole, jakože prostě v MLS, kde fotbal je asi tak jako lidi zajímá asi stejně jako kriket v Česku, vole. Mm -hmm. Víš, jakože tak, takže, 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 asi tak. No. Jako tomu, že Messi je absolutní král, ale jako pro mě je Messi nejlepší fotbalista historie, ale za minulý rok nebyl ani v první 20. Nebyl ani v první pár. No, no, Nebyl prostě. A vyhrál to. No, tak, asi tak no. no. tak nejlepší zastavil. Určitě nebyl. my se o tom rozprávali. No, v to... v žádném to... sa to se tomu ani nepřiblížil. Jako. No. To ani, ani nebol v no. diskuzi, ani nebol v jakýkoľvek diskusii. Ani, ani v diskuzi, ani ne. nebol v diskuzi kámo. Ja som robil na svoj kanál akože video s no. najlepšou zostavou za rok 2023 a ja som mal na krídlach Bapeho so Salahom, mm -hmm. vieš, a, ale ani, ani ja som ani, kámo, na ani, ja som o Messi neuvažoval. Ja som uvažoval nad Sakom. Mm -hmm. mne Messi ani nenapadlo, čo by tu robil za rok 2023. No nie je a nech to môžu okresať dátumy, že čo brali do úvahy, čo nebrali, ako chcú. Proste je to totálny nezmysel mm. uh, vôbec tam mať uh, Messiho a už keď, tak to mali tak aspoň za celé majstrovstvo sveta. To by sme možno trošku chápali. A nie, že tam tá iba posledný keď majstrosteho sveta. To je, to je absolútny výsmech. Takže mm. asi toľko k tomu. No. Plus samozrejme teda uh, Ronaldo pokračoval uh, alebo ešte môžeme sa zastaviť pri tom ako vlastne vyzerala tá zostava. Videl si najlepšiu zostavu? Ne, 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 neviem. Ja to, mě to Vůbec fakt to Pergamon, Ja som videl, že ja že mi si vyhrál, pretože to to jako Fabricio, ale tu najlepší sestavu som nevidel. neviděl. Jako, asi zdielo taky, ale ja, když jsem viděl tohle, tak říkám, OK. Thank you very much. Eh, uh, snažím niekde rýchlo nájsť. Možno mi na Discorde pomôžu, že ako vyzerala, ale ja už snažím čím skôr nájsť, lebo bola veľmi vtipná. No, fakt bola taj, veľmi vtipná. Taj, taj, jasný. Takže to je každý rok. No. Jo to reálne. Reálne jedinice vo futbale jsou sú trofé. Týhle ty mediálne mm. hovna sú úplne k ničemu. Máme tu tú zostavu. Kurto a Diaz, Stones, Volker, Bellingham, De Bruyne, Silva, Messi, Haaland, Bape, Vinicius. To je vlastne zostava za uh, kalendárny rok 2023 podľa FIFI. Mm. Uh, každopádne toto nejako komentoval práve ten. Uh, Roncek hej s tým, že vlastne nesúhlasí a, nejako, uh, a on sa tam zastával tých svojich gólov, ktoré strelil. Mm. A ďalej vlastne v tom rozhovore povedal, že uh, ak sa pozrieme na to, čo sa udialo v Manchester United a v národnom týme, tak ľudia okamžite hovoria, že som teda prehral. Pravda je taká, že som sa uh, opäť nejako sústredil, zameral na, na ten nový kalendárny rok a že mal som výborné obdobie Val Nasr a to je aj dôvod, prečo aj som strelil 54 gólov Uh, vôbec ma to neprekvapuje vôbec ma neprekvapuje svoja úroveň a svoj level pretože viem, že mám stále veľa možností ktoré môžem teda ponúknuť svojmu mústvu a ďalej sa ešte potom prirovnal k tomu, že to, že vlastne súper alebo že dokázal prekonať také zviera ako je Haaland je pre neho akože wow, môžeme to aj takto nejako preložiť uh -huh. samozrejme my sme už rozprávali o tých 54 góloch, že proste tým ostatným hráčom to veľmi v tej v uh, Sáudskej Arábii nepáli, ale my sme už na našom Discorde počas nejakého zápasu riešili, že ako sa tým hráčom niektorým darilo v Sáudskej Arábii predtým a ja som si to schválne teda dohľadal, mm. že teda, že ako vnímať tých Ronaldových 54 gólov a status najlepšieho strelca, mm. tak napríklad si predstav, že v roku 18-19 to bolo, mm -hmm. tak Abderazak Hamdalach bol taktiež najlepší strelec Sáudskej Arábskej ligy. Mm -hmm. Bol taktiež najlepší strelec celého kalendárneho roka, dal 54 gólov, uh -huh. ale o ňom sa nejako tak nerozprávalo, že bol najlepší strelec ahocko-arabskej ligy mm -hmm. a ani sa nešli také tie hypovačky, ako teraz v prípade Ronalda. Tak ja chápem argument, že pozrite, Ronaldo páli, ostatní nepália, mm -hmm. ale potom, čo takí hráči, čo tam v minulosti pálili, že prečo sa potom oni nebrali do pozornosti, chápeš, keď mm -hmm. Hamdalach potom tiež mal byť v nejakej ankete Zlatá Lopta to asi nie hej. No, no jasný, ale já si myslím, že u, u, tohodle je to hodně spojený s tím, že Roncik ty góly dával i v repra, že byl nejlepší střelec i tý repra. Takže to tam máš jakoby doložený jakoby, i tím, ale samozřejmě se v žádným případě nemůže rovnat s Haalandem. Prostě dát 50 gólů v Evropě a dát 50 gólů v Saudské Arábie je obrovský rozdíl. Máš tam i nějaký koeficient a vzhledem ke koeficientu, koeficientu, tak Ronaldo nebyl nejlepší střelec za ten kalendářní rok. On dal nejvíc no. gólu, ale to neznamená, že bol nejlepší střelec, protože ty góly jako mají jinou hodnotu než góly v Premier Takže reálně nejlepší střelec byl prostě Haaland. Že jo? A veríš tomu, že prostě on to tak aj reálně myslí, alebo je to pro tebe snaha na seba nějak upozorniť? Alebo to je taká trošku konšpiračná teória, ale no. vieme, že mal tam Ronaldo aj nějaké marketingové povinnosti. Myslíš, že toto je tak tiež trošku nakázané, že by tu Saudskou Arabskou ligu trošku viacej hypoval? Že myslíš si, si, že on reálně verí tomu? To on reálně hypoval. Tako jako já prostě milu, ale je to egomaniak prostě, jakože... Takže myslím, že to je také, že on je presvedčený, jo. alebo sa snaží teda ľuďom dokázať, že ta South arabská liga je tak dobrá, tak to rozpráva. Že to nie je žiadne s tým, já... že povedz je... niečo dobrého o arabská ne, liga. Ne, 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 to určite ne. To určite není spojený s tým, že by mu kázali říct, že ty vej, musíš teďka hypovať. On ní sám hypuje, protože ví, že pro nej to je prospešný. On, mm -hmm. chce, on chce, on Extrémně moc chce, aby byla Soudská Arabská liga úspěšná, aby byla jednou top 3 třeba. A protože víš, co to bude znamenat, že on bude moct říct, já jsem byl ten první a já jsem sem dotáhl ten úspěch. Takže Ronaldo mm -hmm. to chce podle mě. Jastně má to královsky zaplaceno, ale zároveň on, vzhledem k jeho odkazu z jeho, k jeho legacy, tak on to chce tak, jako tak, že on, já si myslím, že on tu ligu bude hypovat i v momentě, až skončí kariéru a už tam nebude mít i třeba žádný povinnosti. Vážne? Že len, len, proste, aby sa potom na to pozeralo ako nejako lepšie. Že on no v no, sa toľko gólov? No jasne. Jedna vec, že aby tam mal toľko gólov. A další vec je že prostě on chce být vnímaný, že i prostě na skonku kariéry dokázal přeníst fotbal třeba někam jinam. Mm -hmm. Ale teda nebudeš tých 54 gólov na rovnakú váhu, ako on vzhal. Ale, vzával, ale doma, ne, z ne, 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 ja ho extrémne cením, akože on tam fakt ničí hráče, ktorí byli v tú dobu nejlepší. A ti to, to proste víš, že Benzema tam prišiel, Ronaldo ho totálne smáznu. Uh, a ďalší a, a hráči, prakticky nikdo sa nedokáže vyrovnať jeho, jeho levelu, ktorý on tam v tej Saudské Arábii nastavil což jako víš, co jsou tam hráči, kteří sú ve výborným věku, anebo nedávno prostě víš, že Benzema už je starší, ale nedávno vyhrál zlatý míč, jo. Firmino odcházel s brutální formou. Uh, Má mm -hmm. Mané ma sice kritizovaný v Bayernu, ale pra, prakticky jako téměř v nejlepším věku, jo, nebo le, lehce úplně, ale hodně lehce za Zenitem. Takže a on všichni tyhle hráči ničí, ja mu zdravím, mám obrovský jako respekt, protože on fakt tú ligu jako ničí. To som říkal i u tom, že by tu ligu úplne úplně že ničil, ničil, tak je to pro mňa něco jiného, ale Ronald tu ligu jako fakt ničí, ale samozřejmě to nejde srovnávat s tím, co dělá Haaland. To je jako prostě úplně jiný svět a Ronaldo by v životě nedal, no ne v životě, ale v tomhle věku už by nedal 50 gólů v Evropě. Si by je nedal. Já věřím tomu, že on by, vždy, on by i teď dával góly. Já, já jsem fakt jako přesvědčený, že, že, ten Manchester byl celý jako schnilý a on vlastně i v tom Manchesteru, kde to bylo úplně schnilý a tragický, tak on stejně byl schopný jako soupeřit s těma nejlepšíma. Samozřejmě prostě ho jiní útočníci akoby přejeli v Evropě, ale furt dokázal i v tom rozpadle Manchesteru uh, s nima fungovat a věřím tomu, že by byl ve fungujícím týmu, tak těch golů dává raketu. Kdyby mu třeba vyšel ten přestup do Bayernu, například. Jo. Tak, těch, tak těch prostě dá, dává jako raketu, ale nejde to srovnávat s Haalandem nebo s Mbappem. Mhm. Mm za taká trošku snaha Ronalda na seba nejako upozorniť, zviditeľniť no, cez tieto všetky reči. Plus, určite ste si, alebo často, ako, či vôbec sledujete Ronalda na sociálnych sieťach, alebo nie. Myslím, že väčšina asi áno. Uh, tak môže keď často vidieť aj screenshoty rôznych futbalových stránok, kde Ronaldo komentuje napríklad nejaké úspechy hráčov, alebo nejaké hodnotenia, nejaké, nejaké rebríčky. Myslím, že aj FIFA bez nejako komentoval, tak uštipačne a tak. I to môže byť nejaká taká marketingová snaha, alebo opäť teda Ronaldo naháňa ego a aby sa o ňom nejako rozprávalo, že aj on tu je, nezabudnite na mňa. Ja, ja. My Myslím, tam dával nejaké smajlíky pod... Uh, myslím práve, že pod FIFA the best, alebo niečo také. Teraz dosť pravidelne to robí. Ja sa priznám, že ja Ronaldo až tak nesledujem na sociálnych sieťach, ale ja, minimálne teda borci z Discordu to rozprávali, že sa z toho stáva taký hit celkom, že Ronaldo komentuje všetko. Či to je on komentuje, alebo jeho nejaká marketingová agentúra, no čo stará, je to jedno, určite to musí byť na niekoho súhlas. Ale jako, niekoho... je, ale na milión procent to dělá nejaká agentúra. Yes, Protože kámo, I, i proste ako môj Instagram, jako dobrý storička si dám sám, ale třeba ty reelsy a tak, tak i mne to přidává proste týpek a ja som absolútne nico proti Ronaldovi, víš co. A vem si no kámo, jasný. jak on to musí byť propracovaný a chápe, že to je jako úplně, tam musí, musí jako řešit úplně všechno a musí na to být jako velký tým lidí určitě. No jasné. Takže on to asi nekomentuje, ale asi o tom vie, no a mhm. zbudzuje takto pozornosť. Najnovšie teda ešte Ronaldo pokračoval v tom rozhovore, kde povedal, že Sáutsko liga už je teraz vlastne konkurencie schopnejšia ako League One a že sú podľa neho vlastne na vyššej úrovni. Neviem, to je za mňa taký ďalší trošku komentár, ktorý je úplne mimo. Sice ja si rozumiem tomu, že francúzska Ligue 1 veľa z nás možno až tak nezaujíma, alebo ju až tak nesledujeme a pozrieme si ten Paríž, tej Lige majstrov a to je pre nás možno taký vrchol, alebo to je vlastne pre nás celá francúzska Liga. Samozrejme sú to aj nejaké výnimky, nerozprávam, že nie, ale väčšinou teda máme spojenú francúzsku Ligu s že... a vlastne s Ligou majstrov, čiže aj nie s francúzskou Ligou. Ale čo vravíš na to, na takéto komentáre, že sú viac konkurencie schopní? Mne to príde fakt ako, že ďalší úplne komentár mimo, mm. a keď si porovnávam kvalitu, neviem, Lille, uh, Marseille a týchto popredných uh, francúzských tímov, tak, ako sorry, ale to nemôžeme porovnávať s so sáudsko arabskou al Vehdou alebo Al-Shababom. To proste no, ne, nedá sa, sorry. To, či to už je pre nás atraktívnejšie, neatraktívnejšie na sledovanie, tak tam sa môžeme baviť, že asi si viacej ľudí radšej pozrie Ronalda proti Neymarovi ako neviem uh, ty vole napadne ma z Marsa iba Pajet, hej, ktorý tam už nie je ale chápeš, no, o tom sa môžeme baviť ale futbalová kvalita podľa teba, francúzska liga proti sáudskou arabskej to, to je úplne mimo jako to se ne, ne, zatím sa to nedá srovnávať. ja som ja presvedčený, že pokud v tom projektu budú pokračovať dlhší dobu tak určite francúzskú ligu ako preskočí pokud v tom vydrží dlouhou dobu, ale, ale teď tam v žádném prípade nejsou. Jako. Absolutně, ani, ani, ani zďaleka, ani popularitou, ani, ani kvalitou, ani ničím prostě, čiže já, jako ten celý rozhovor Ronalda, nevím, či se ho pozeral alebo nepozeral, prýšetok, Viděl, viděl, tak, viděl také... jsi, jako nekoukal jsem rozhovor, ale viděl jsem ty že všechno, to, co si říkal, tak som už jako četl, že jo. Mm -hmm. že, to, že to sdílel jako že to samozřejmě jakoby, jakoby čtu. Ronská nesleduju, protože je tam extrémně viditelný, že to dělá agentura a za mě je to... Neosobné osobné. No, neosobní je úplně to přesný slovo, je to úplně neosobní. Mm -hmm. takže, takže, takže... to jako nesleduju, ale samozřejmě ono, hele víš co, cokoliv Ronaldo řekne, udělá, napíše, tak to máš na všech fotbalových stránkách, takže toho ani nemusíš sledovat na to, aby si ho sledoval. Mm -hmm. Takže tak. Mhm mm Vidíme, že Sáutsko arabská liga si ale neprežíva zrovna ideálne obdobie. Budeme sa ešte baviť na hero o nejakých prestupoch, ktoré sa udiali, o Benzemovi, Hendersonovi a tak ďalej. Plus idú špekulácie, že by tam mohli odísť aj ďalší hráči. Samozrejme máme tu aj nejaké nové špekulácie, že niektorí by mohli prísť. Ale zatiaľ, aspoň teda ja, konštatujem po pol roku, môžeme povedať, odkedy to tak buchlo, že v januári sme nejaký zásadný teda posun nevideli v rámci tých nákupov a všetkého. Plus ešte by som doplnil, že vidíme skôr takú negatívnu reklamu, minimálne teraz zo strany európskeho futbalu, že proste tá Saudská Arábia nie je žiadna výhra. A ešte by som dodal, nevidíme, aspoň ja teda, ako taký, že celkom fanúšik toho futbalu, že celkom toho dosledujem, nevidím nejaký, nejaký zásadný posun alebo prelom v rámci európskeho futbalu, že by sa ten uh, Sáudskorábsky futbal nejako medzi nami viacej riešil. Maximálne sa rieši Ronaldo. A uh -huh. to je tak všetko. Čiže zatiaľ po pol roku... nechcem hovoriť, že môžeme kritizovať, ale... neviem, možno sme čakali väčší prelom, väčšiu nejakú pozornosť. A ako stále plaky, čo som povedal vlastne v hero časti jedného podcastu asi pred dvomi mesiacmi, že proste stále som nevidel ani jeden zápas Saudsko-Arabskej ligy. Uh -huh, uh -huh čo podľa mňa by mali fanúš, alebo podľa mňa Saudi by to mali hodnotiť uh, negatívne. Jo, jo, zatím mu jako určite, no. Je to samozrejme nějaká fáza toho projektu, teď je otázka, jestli sa se na to vykašlou, nebo jestli budú pokračovat dál. To je, už, je, už je jako na nich. Za, za mě má to potenciál, ale není, není to prostě samozřejmě úplně, úplně, tak jednoduchý. No. Mm -hmm. Behom víkendu sa vlastne udiala, po dlhej dobe tu máme nejakú takúto tému, uh, opäť taká tá smutná, smutná, jak to povedať, doslova až súčasť futbalu, kedy teda na Majka Maňana bol opäť nejako rasisticky urážaný, čiže máme tu opäť rasizmus, s tým, že vlastne sa k tomu vyjadril aj uh, predseda FIFA Gianni Infantino, ktorý vlastne povedal, že No, toto som zvedavý, že ako pre teba, či toto je vôbec zrealizovateľné, mm. že ako by si s tým chcel bojovať a on sa vlastne vyjadril, že uh, podobné teda uh, urážky a takéto veci by chcel teda riešiť tak, že by uh, sa zápas nedohral mm -hmm. a následovala by automatická kontumácia. Ďalej vlastne povedal že by ten človek mal dostať celosvetový zákaz vstupu na futbal a mal by byť obvinený stresného činu s čím sa samozrejme už môžeme stotožňovať že proste zakázať mu vstup na futbal a obvinieť ho trestného činu to mi príde celkom fajn ale čo hovoríš na tie reči o nedohraní zápasu a automatická kontumácia a podobne to je nesmysl Když řekneš tohle tak to sa zase bude zneužívať úplne nejak No práve. víš. To se bude zneužívat. Proste já ja naprosto souhlasím s, ale niekoho rasisticky urážíš, super, no, Klidne klidně zákaz, kámo, do konce života, nemůže na žádný fotbalový stadion v Evropě. Som s tím naprosto v pohode. je to podľa mňa zasloužený a taky lidi tam nemají za mňa čo dělat. Tam mě tam ty lidi nepatří, nemají tam co dělat a naprosto bych souhlasil s tímhle. Ale kámo, nejaký kontum, sa to můžeš úplně easy zneužít, kámo. Si predstav, že, kámo, představ si, jo, tvůj tým bojuje o sestup, jo? Nebo o titul, to je jedno, jo? A ty víš, že existuje šance kontumace. A to jsem během deseti sekund teďka vymyslel. Existuje šance kontumace, kam si domluvíš s 20 kámošema, nakoupíte lístky, kúpite se drzi toho druhého týmu, půjdete, půjdete tam rasisticky někoho urážet, no a ten tým prohraje, prohraje kontumačně, to znamená, že váš tým získá automaticky tri body. Kvůli tomuhle. A, a to som biehem 10 sekúnd vymyslel, jak to zneužiť. A teraz si ešte keď predstav, že máš, uh, videli sme, pamätám, si všetko, legendárna vec, kedy vlastne fanúšikovia Frankfurtu pokúpili vlastne vstupenky od Barcelony. Jo. A teraz ako, ako ty vlastne vieš rozčleniť, že toto je fanúšik Frankfurtu? OK, tak keď má na sebe nejaký dres, tak povieš si, oh, väčšia šanca, že fandí Frankfurtu. Uhum. A je vieš nejaký ešte kripo to vieš zneužiť. Ale keď to je takto pomixované a Často máme nejakých neutrálnych fanúšikov, proste, že yes. aj my ideme na futbal, kedy proste nefandíme ani Interu, ani Juventusu, len proste mm -hmm. ideme sa pozrieť futbal. A, ako teraz, komu to budeš kontumovať, akože, chápiš, to jo? To sú také vyjadrenia, že on len, len aby niečo povedal, aby to nejako odsúdil, tak proste povie takúto blbosť, že budeme sa zápasy kontumovať, ale reálne, akože, však to sa nedá. Jak sa to dá? No Dokáž yes. mi, že ja fandím Juventusu. no. <laughs> Chápeš, alebo komu? Že to je totálny nezmysel. Jo, je to absolútne nezmysel. Úplne nezmysel, úplne nezmysel. A inak čo vravíš na to? To sa ešte vlastne udialo, že vlastne Mike Maňan odišiel z ihriska. A vlastne on sa potom počase vrátil, ale mm. veľakrát sa toto už práve rozoberá, že by tí hráči mali opustiť ihrisko a neprísta. Uh, možno, že by sa ten zápas mal preložiť. Toto ti príde ako vhodné alebo nevhodné? Je to nejaká, forma protestu? Ty proste odídeš? Ale potom, otázka, sa vráti, alebo nevráti? No, jasne, otázka je, jak sa ako tohle dá reálne řešiť. Jestli sa to dá řešiť i třeba real time, ale to je asi nemožné. Víš, že by real time prostě, když on by na to upozornil, takže real time by sa podle kamer ty lidi našli, vyvedli by sa ze stadionu, pokračovali by tyženie. se dal. To je jakože už extrémne jako složitý. A veľakrát máme ešte nejakú formu dokazovania. Samozrejme, niekedy no, sú tie jasný. dôkazy jasnejšie, ale kedy sú tie dôkazy horšie. A ako hmm. by si ty vlastne dokázal, že v priebehu 10 minút povedať, že áno, on ma rasisticky uražal, on na mňa niečo kričal. Jo. To podľa mňa nie je len také jednoduché. Takže jo. toto je tiež taká vec, že ok, odísť, možno na to upozorniť, ale či potom ostať v tých šatniach a nenastúpiť vôbec do toho zápasu, to je také, no najvyššie nikto negarantuje, že ty vlastne keď sa nevrátíš hmm. a dajme tomu, že ten zápas preložia, tak to sa môže udiať opäť v tom práve, zápase, Práve, práve, no. Neviem, neviem, tohle, tohle je za mňa ako složitý, jak sa zachovať ako ten hráč, neviem, nejsem ako v tej situácii. Uh, samozrejme, že by mě to frustrovalo. Hmm. A kámo, za mňa třeba řešení, ďalej to proste hráči, nebo dělej to fanoušci za tebou. Dobrý, tak uh, ať tam jde kameramán a natáčí. je. Hmm. Ale to je za mě jako jenom řešení, ktorý mi teď zase jako rychle jako napadlo, jo? že prostě OK, uh, ty, ty, si na to jde dobrý, tak sú pripravení tři kameramani, který prostě, a to ani nemusí kameraman, kámo, stečí, kdo, kto prostě podrží telefon a, a ty, ty řekneš, hele, jde to plus, minus tady z toho směru a ten človek prostě bude v úvozovkách stát za bránou, bude natáčať ty lidi a kámo, oni buď si to rozmyslí, anebo budú všude na sociálnych sítích a, za mě si to rozmyslí. Kdyby, když na to míří telefon, to nikdo dělat nebude. Takže, no, takže, takže, tak a, a máš jakoby praktické praktický jako řešení, jak s tím nějakým způsobem pracovat. No. Ale aby to bylo viditeľné, aby to nebylo tak, že tam bude někde schovaný telefon, ale aby tam stál člověk a vysloveně ty lidi natáčel, oni viděli, že natáčí a viděli, že natáčí kvůli tomu, že oni rasisticky urážili. No. Takže ne, jako tohle mě přijde. Jako... Že viděl si, čo robili v Saudské Arábii a co se vlastně udělal tam? Neviem, čo myslíš teďka. Pískali, pískali na, Tonyho Krosa. Áno. Pretože Tony Kroos nejako akože uh, kritizoval tú Saudskú Arábiu a ten spôsob, ako tam tí hráči chodia a tak ďalej. On sa proste pravidelne vyjadruje zle. OK. Čo by som celkom chápal, že proste keď on má nejaké komentáre, či už s nimi súhlasíme alebo nesúhlasíme, mm -hmm. tak ja chápem tých ľudí, že proste mu to budú nejako chcieť vrátiť. Jo. Ale akože je tá minúta ticha za Franca Beckenbauera, a no. oni to vypískajú, tak to mi príde ako trošku... <laughs> opäť, už ke to, keď, to, sme pri tých fánušikoch, hej, čo sa udialo behom posledných jo, týždňov, aho. tak to mi príde ako trošku cez... Ne, da, ja, absolvne, môžu, jo, ako to je absolútne samozrejme mimo, že vypískať to Ticha je úplne skandál. Ale ako s tým ako nic neudeláš, no, akože. hm. To je akože totálny pre mňa primitivizmus toho, no. že... Ešte, za, za dobre, mňa... Beckenbauer je Nemec, dobre, ale no, ja on, za, no. on nemôže za všetky nemecké proste prehrešky a nemôže ani za Tonyho Krosa, ani za, ani vieš, no, chá chápeš? No to jasne, no jasne. Jako za mňa no. obecne je lepší minuta tleskání než minuta ticha. Mne to obecne přijde lepší, pretože sa vyhneš těmhle dementům, ktorí ti tam budú pískať. Takže za mňa je jako, je jenom, to, zase jenom takový jako, aspoň nejaký jako řešení, že prostě minuta tleskání mi přijde jako rozumnejší, pretože i když by niekto pískal, tak si to v tom stratí. No jasné. A vlastne v Anglicku to už aj často teda vlastne praktizujú, že tam sa už iba tlieska, pretože mm. ešte teraz na YouTube, keď bola nejaká minúta tichá, tak niekedy tam niekto niečo zakričal a ono to potom fakt počú na tom štadióne no, a jasný. tie mikrofóny to vedia zach zachytiť. Ja. Takže teraz sa už vlastne tlieska a dáva to trošku väčší zmysel. No. Ale ako mm. to, čo sa tam dialo, tie vypískať Franca Beckenbauera, ktorý zomrel, no neviem. Každopádne, máme tu aj nejaké správy, ktoré sa teda budú týkať Manchester United, pretože tam sa teda odohrali behom posledných dní veľmi zaujímavé rošády. Oficiálnym teda CEO Manchester United sa stane Omar Berada, ktorý vlastne doteraz pôsobil v Manchester City, mal tam veľmi vysokú funkciu. Je to vlastne človek, ktorý pôsobil najprv v Barcelone, kde pôsobil v nejakom marketingovom oddelení Lomka nejaké sponsorshipy a podobne. Potom sa vlastne v roku 2011 presunul do Manchesteru City, o tom sa vlastne rozosprával, že aké boli začiatky, že fakt veľa tých uh, sponzorových nejako uh, odbilo a tak, že museli akože dostan tvrdo pracovať. No a potom v roku 2016 vlastne Omar Berada sa uh, presunul už viac do takej tej futbalovejšej pozície, stal sa teda, dá sa povedať, takým takouto pravou rukou Soriana, ktorý je práve tam CEO a vlastne úzko spolupracoval s Čiky Begeristeinom a práve so Sorianom s tým, že vlastne vyjednával prestupy, vlastne mal nejakú všeobecne kontrolu, dokonca sa hovorilo, že vlastne teda je ako keby riaditeľ futbalových operácií v City Football Group, ktoré vlastne zastrešovali tých 11 týmov na tými piatimi kontinentami. Čiže fakt vysoká pozícia. Dokonca na delatate, teda ktorá vyšiel článok, že takých tých insiderov, zamestnancov zo City, že vlastne rozprávali, že to by bol človek, alebo to bol človek, ktorý teda v prípade, že by Soriano teda odišiel, tak on ho mal nahradiť že skutočne mal tam dosť vysokú pozíciu, aj keď popravde ja osobne som jeho meno nepoznal, až kým sa nezačali špekulovať, že by mal prísť. Pretože väčšinou, teda ja čo som mal naštudované City, tak to bol práve že Soriano a Čiky. A potom mm -hmm. už tie ostatné mená pre mňa boli akože neznáme, dá sa povedať. Ale mal tam fakt vysokú funkciu. A čo som aj čítal nejako na Facebookoch Manchester City, fanúšikovské stránky Československé, tak tam sa vlastne vyjadrovali, že, že asi jeho rozumný krok, že v City už by moc vlastne raz nemohol, pretože len tam ten Soriano, ktorý teda nemá dôvod si opúšťať Manchester City, to by sa museli nejako, možno tam nejako rozkomotriť, možno by musel odísť Guardiola a tak ďalej, mm. že oni celkom to chápu, že tam by už na väčší level nedosiahol. Každopádne je to človek, ktorý pôsobil, dá sa povedať, vlastne bol v tom borde, fakt v tom úzkom vedení Manchester City, tak práve takého človeka sme získali na post nášho teda ceo to je vlastne tá pozícia, ktorú zastával kedysi e, neslávne známy Ed Woodward a posledné teda obdobie Richard Arnold. Tak, Luky, čo vravíš na to, že získame takéhoto človeka, poviem to významného človeka zo štruktúru Manchester City? Je to vlastne výsledok toho, že teda prichádza Ineos a môžeme to označiť vyslovene za rozhodnutie Syra Jima Radcliffe'a. Jo, to, to, tak je prostě je, je to určitě, kdyby nebylo Ineos, tak určitě se tenhle přestup mezi zaměstnancema určitě ako nestane. Takže je to pozitivní, jsem rád, že je někdo takový, já jsem ho samozřejmě taky předtím neznal, ale vzhledem k tomu, co, potom začalo vycházet a vzhledem k jeho pozici v City, tak mi to dáva smysl, že City je za mě jako nejlíp, nejlíp vedený klub na světě. Uh... Takže, takže mě, to, dáva to dává jako naprostý smysl, aby ten člověk přišel. Samozřejmě uka, bude otázka, víš co, jedna věc je pomáhať, druhá věc je dělat to rozhodnutí sám, bude na to nějaký tlak a tak dále, bla, Ale minimálně má dobrý předpoklad, je to určitě lepší, než uh, kdyby tam byl nějaký típek z banky. No predpoklady má fakt jako, že až ultra dobré. Hm. Hej, lebo ako aspoň ono to je zase také, vieš, že Opäť to môže byť taká typická kečupovina, jak to vravíme, že príde nejaký nový človek uh -huh. a objaví sa tisíc výborných článkov, akú výbornú robotu niekde robil no, a tak jest, ďalej. No, jest, a potom zistíme, že už keď tú robotu reálne robí, takže to stojí fakt za milú uh, jarmilu, jar, aby som tu nenadával. Uh, takže toto je zase nejaká potom vec, ktorá proste je na mieste. Hej, že či to bude fakt také dobré, ako sa hovorí. Každopádne ten hype tam je a priznám sa, opäť mi to dáva trošku nádej, takúto futbalovú. Mm -hmm. že sa možno niečo pohne k lepšiemu, ale mm -hmm. no, to musí, musí za neho rozprávať práca, a nie články, no, na cesne, atletik, cesne, a nie články fa od Fabricia Romana o tom, že aký je skvelý. Ja, ja, ja som v tom úprimne opäť besemočný. Ja čekám na výsledky práce. Mne zajímá jenom jedna vec, ať funguje fotbalový sektor. Máš dobrý recenze, pozitivní, negativní, je mi to jedno, zajímá mě výsledek tvojí práce a výsledek práce zatím žádný není, pretože teprve začíná, nebo začne. Uh, ale je to určitě pozitivní, jako, je to pozitivní uh, na druhou stranu, jako že víš, že tady už bylo R a tenhle tady přijde, měl tady být uh, Rangny, který ty vole, že víš co, že to tady úplně měl zachránit ten klub, nakonec ho po půl roce vyhodili uh, a taky na něj šly extrémní recenze a my jsme ho hlavně znali a oba dva jsme ho brutálně chtěli. Uh, a do pozice trenéra, ale do pozice sportovního ředitela sme jsme ho, ho oba extrémně chtěli a, a nakoniec sa to dopadlo. Takže ja už som v tomhle jako hodne opatrnej, um, čekám na výsledky práce, uvidíme, čo sa bude v lete. Uh -huh. o, tak v súvislosti s tým letom sa už práve, že objavili od Fabricia nejaké správy, o, samozrejme ťažko povedať, či je to bulvár, alebo opäť ide tam takto hypevať tu situáciu, tak vlastne o, povedal, že o, hráči, ktorí sú v týme 3 až 4 roky, Uh -huh. Že by vlastne nemali byť akceptovaní, keď teda podávajú zlé výkony. Uh -huh. To znamená, že vlastne každý, kto za po dobe fakt, že zlé výkony, by mal byť proste braný ako neakceptovateľný. A že nemalo by nastať niečo také, že tu budeme mať, ja neviem, uh, koľko rokov presluhuje taký Anthony Martial v Manchester uh -huh. United. Tak 3 roky určite. 4 možno aj, nie? Minimálne, no. Keď je to už také vyslovene presluhovanie, uh -huh. hej? Či takéto nejaké tieto prípady typu Anthony Martial, v minulosti Phil Jones a veľa, veľa ďalších hráčov by sme takto našli naprieč Manchester United, či už aktuálne, alebo v histórii, by tu teda nemali byť. Mali by teda rýchlo klub opustiť. Čo je samozrejme opäť vec, ktorá sa teraz veľmi dobre počúva, ale počkajme si na, na realitu. Ale dá mi to trošku nádej, že Napríklad takého Marcelovi by nebola predložená zmluva, dúfam. Nemusela by byť. Snáď to nebude prvá vec, ktorú Omar urobí. No, no, na to úplne <dúfam> čekám. Nebude dať aký z Manchester City, aby nás úplne ja. položil na lopatky. Tyvo. Tak to dúfam, že sa nestane. Každopádne, uh, myslím si, že sa nejako môže zmeniť aj pozícia. Teda uh, opäť ten hága, pretože toto je ďalší významný človek, ktorý je v hierarchii nad ním mm -hmm. <laughs> a je nový. Mm -hmm. uh, ja, a neviem, teďka sa ptáš na to, jestli si môže zmieniť pozícia ten HG, no, jo? no, no, no jasne, lebo akože, bolo staré vegenie, tam sme si boli vždy vždycky istí, že ešte ho nevyhodia. Ale mm -hmm. už tu máme nového, novú čas vedenia v podobe mm -hmm. z Sra je to nejaká nová osoba s nejakým mm -hmm. dosahom na futbalovú stránku ktorý som teda zasadil úplne nového človeka, ktorý prichádza z úspešného projektu. Áno. Uh, mal by teda vedieť, ako veci fungujú. A opäť ten... A bude mať dohľad aj na športovú stránku, pretože on robil síce na marketingu a na sponzoringu, ale potom sa už podiela práve na vyjednávanie a tak, že je to vlastne človek, ktorý sa dostáva do tých futbalových vecí. uh -huh. ešte nevieme, či si vezme nejakého futbalového riaditeľa alebo niečo. Uh -huh. Každopádne bude mať dosah aj nad futbalovou stránkou a bude rozhodovať aj o budúcnosti manažérov. Mm -hmm. tak či si myslíš, že aj Tenhágová pozícia sa tým zásadne mení? Nemyslím si, nemyslím si, že sa zásadne nejak mení, potom je proste bude záležet na jednak na nejaký diskuzi mezi nima, ktorá určite ako probehne uh, jak on uvidí ten Tenhága a primárne jaký budú výsledky Nemyslím si, že mm -hmm. by to bolo tak, že on by prišiel a za dva dny ten Tenhák letel, to ne ale samozřejmě pokud budou pokračovat výsledky, jaký budou pokračovat, tak ta šance na vyhození je určitě vyšší než se starým vedením. Na druhou stranu, pokud ten hák zase přesvědčí nějakým jako plánem, tak, tak naopak můžu zůstat. Já si nemyslím, že se nic extrémně nějak jako mění tímhle pro ten hága. Mhm. Mm Protože podle mě, kdyby měl takýhle výsledky do konce sezóny, tak by měl problém se starým i s novým vedením. Takže Takže ja si nemyslím, že si niečo nejak extrémne mení, že, že to si nemyslím. Mhm. Ne? Uh -huh. Ja chcem byť práve zas taký, jak sa povie. Ja už som to rozprával veľakrát, že mne sa chce veriť, že ten hák to zmení, ale proste ja tomu absolútne prestávam veriť a. Ja vravím, že keby zažetovali ten hága tak absolútne mi to neprekáža, som s tým v pohode. Jo, ja tak A Práve by som sa taky, no. tešil. A možno sa aj práve by som sa možno práve tešil na to, že ak by teda uh, už tam bol ten Omar, my stále teda nevieme, kedy vlastne on nastúpi, akým dátumom, či to bude okamžite, či to bude od novej sezóny, my nevieme, kedy nastúpi, uh -huh, uh -huh. ale celkom by to mohlo byť také nová éra. Nová éra ďalšia, že by už aj vybral nejakého dobrého manažera, možno, ale to už sú zase len také tie namotávky, že človek sa snaží byť nejako pozitívny a nejako taký, že uh, jak to povedať, snaží sa nájsť niečo pozitívne, že by proste sa mu, už tomu týmu darilo, tak by som si mm. povedal, že no, dobre, tak ten hák mal byť náš vyvolený, tak OK, možno to nebude nakoniec ten hák, ale ja neviem, vezmeme nejakého, neviem, španielského plešatého manažéra a že ten bude už dobrý. Takže yes. toto je nejaký taktiež sen, ktorý možno mám, že kto vie, keby teda už vyberal toho manažéra aj ten Omar, tak či by to nebolo už aj lepšie, ale to je zase také no, veľmi veľmi pochybné. Aby som sa ešte teda vrátil k tomu Omarovi, tak nájde teraz o ňom aktuálne hrozne, hrozne veľa rôznych správ, ktoré ho teda zvyčajne teda hypujú a na čo mal teda on aj vplyv podľa teda rôznych článkov, tak hovoril, že aj on bol práve ten, ktorý vedel, uh, koľko a za akého hráča teda ponúknuť, že vlastne uh, veľakrát sme videli u Manchester City, že napríklad sa nezapojili do tej, uh, jak sa to hovorí, že války, ja neviem, od Rajsa, alebo o, o v minulosti, nezapojili sa taktiež do, do války Lukasa paketu, že proste povedali, že nie, už je to veľa, tak aj toto má vraj na svedomí on, s tým, že vlastne, som už aj povedal, tak naznačil, že práve on sa podielal na, na tom díli s Erlingom Haalandom. Luky, je to ešte taká jedna téma, ktorá sa vlastne rieši v súvislosti s Omarom, také dva pohľady. Prvý pohľad je vlastne ten, že uteká z Manchester City, lebo šípi to, že vlastne v októbri alebo v novembri bude Manchester City tvrde potrestaný. A jak sa hovorí, že prvý opúšťa loď. Na druhej strane potom zase ide taká teória, že vlastne on neopúšťa loď, ale že on si je istý, že vlastne City nepochybilo, alebo aj Manchester United si je isté, že vlastne City nepochybilo, lebo inak by človeka, ktorý by takto pochybil do svojho týmu, nechceli. No, a teraz ktorej, samozrejme to je ťažko pre nás akože vedieť, uh, ale k čomu sa ty já, tak trošku ja prikláňaš? sa potom mňa neprikláňam ani k jednomu, ja si myslím, že to ani není ako... Že Unitedci si určite nejsou istí, a on si podle mě taky není jako jistý. Podle mě to je čistě o tom, že City fungují skvěle po, po sportovní stránce, a s Ineosu tam chtějí někoho, kdo ví, jak to má vypadat správně, aby mm. na ty ostatní. Já bych v tom nehledal žádný tyhle úmysly, že ví, jak to dopadne ze City, nebo naopak neví, anebo ten ví, že to je pozitivní, ten ví, že to negativní. Já sa to nemyslím. Já, já sa se na to koukám čistě tak, že chtějí někoho schopného, kdo má za sebou výsledky nějaký práce, ví, jak to funguje v klubu, který je posledních, dejme tomu, pět let jakoby nejlepší a nej, nejlíp vedený. Takže, a podle mě to nemá jako vliv, víš co? protože všechny, všechny tyhle, co se týče těch afér a tak, to se klidně mohlo stát a to vůbec nemuselo vidieť třeba 99% zaměstnanců. Víš, tyhle ty faktury mm -hmm. jakoby pod Víš, rúzne. Toto 99%. Tak ale tá se sa rozpráva o tom, že v súvislosti s tým Omarom, že boli by sme naivní, keby sme si mysleli, že on o tom nevedel, alebo že sa na tom nepodílal. Pretože to je fakt človek občinie, z vrcholového kdyby sa na tom podílal, tak co? Jakože víš, akože prostě všude se podplácí, všude se, jako to velmi že se mi to líbí, ale je to prostě jako, je to že by to nějaký faktor toho, že tak ne, toho kaoč, nejako... mě, ne... Mě, zajímá jenom jedna jediná věc, co jsou sportovní úspěchy. No dobré, len víš, čo z toho, že ceníš sportovní úspěchy, keď tě potom potrestají. Ne, jasně, ale já nevěřím, že to bylo tak, že on by udělal chybu, a, a udial chybu tak, že poslal Mančinu o 10 miliónov liber víc. Chápeš? No tak určite to bolo nejakou asi systematickú... No, no jasne, to spíš mohlo byť tak, že když už to je, I když už by sa to stalo, tak to spíš bolo tak, že sa na tom doho dohodli a on potom našiel třeba nebo hledal řešení, jak to udiať tak, aby sa na to neprišlo. Což samozrejme no, si to mohlo stát. No práve, my nieme aký a či na to mal nejaký podiel, uvidíme. Mhm vlastne v tom oktobri. A ani není že... dokázaný, jestli se to vlastně vůbec stalo, že jo, to je dôležitý. důležitý. No jasné, to je zase ďalšia vec. Potom zase by bolo najímně si myslet, že uh, ťa potresta potrestá FA 115 krát, či 113 krát, že fakt tam nič nakonec nenájdeš. Já som v tomto smere skeptický, ale určitě to zase nebolo tak, že prišiel Omar a povedal, no tak idem mu posielať peniaze na tajný účet, nejakú cyperskú schránku no, a jasný. proste nikto iný o tom nevie. Hej? Ale ako vravím, že idú také dva pohľady na túto tému, že či vlastne je to spôsobené, že či vlastne uteká, alebo aj ten klub si je vlastne istý, že teda je to všetko v pohodiach a chcú ho, lebo že nechceli by teda riskovať, uh, ako to povedať, uh, nechceli by riskovať nejakú ďalší, ďalší šrám na mene, že angažovali niekoho, kto sa na tom podielal. Pretože my už sme tých šrámov mali uh, celkom, celkom veľa na reputácii, či už teda... To, to bol Antony, no, uh, Greenwood a Sancho najnovšie, Ronaldo sme tu mali kauzu. Strašne veľa kauz sme inak mali za no, posledné jasný. dva roky. No, jasný. No. Takže... Ale, ale ja si nemyslím, že to ani jedna situácia. Nemyslím si ani, že si sú 100% jistí, že nic neudial a ani si nemyslím, že on utíká. Mm -hmm. já, já si, já, a třeba to je inak, ale to je jenom môj jenom názor. Ja si nemyslím, že sú jistí, že proste Uh, pravdepodobne to s ním asi jako řešili, on jim řekl samozřejmě, že ne. A, a oni si řekli, OK, když řekl, jako, že ne, ale nemyslím si, že by to věděli, že, že on v tom nemá prsty, to prostě nevíš, to bys musel být součástí toho klubu, si to věděl, že jo. A nejenom součástí klubu, ale součástí toho úplně nejužšího vedení. To podle mě prostě odpověď na tu otázku ví tři lidi, a ty to určitě neřeknou nikomu v Manchester United, takže, a takže Manchester United absolutně nemůže nic vědět, jestli to dopadne dobře, jestli je nevinný viny a tak dále, jestli na to má podíl, podle mě to oni absolutně jako nemají šanci ani vědět. Mm -hmm. Takže si nemyslím, že by to bylo tak, že Manchester United si jistý, že neudělali chybu, že si ty neodsoudí a proto ho berou. To, som jsem jako třeba přesvědčený, že to tak není. Protože to prakticky ani, není možný ani. Já si sa nevím, aké tresty konkrétně teda hrozí, či to hrozí nějaké tresty, například určitě si spomenieš napríklad v případě Juventusu, že vlastně oni zastavili činnost, Paratyčimu. A metra jo, jo. si to, keď bol ešte v Tottenhame. že no, či niečo také hrozí aj, Manchester, aj vlastne tým funkcionárom Manchester City. Uh -huh. Neviem, či to bude tak bránne, že teda sa potrestá iba klub, ako v prípade, neviem, Evertonu a podobne. Uh -huh. Alebo či to môže mať aj takéto následky, že sa zastaví činnosť, lebo keby sa potom po pol roku sa vlastne zastaví činnosť tu Omarovi, že sa zistí, že on na tom sa nejako podielal, alebo niečo. Ale to by zase nebolo veľmi dobré, hej, ako pre nás, keby no, sme no, no, sa znievali. samozrejme, že nebylo, ale reálne, jak to chceš zistiť? Ty máš len dve varianty. Ty buď mu vieříš, anebo si počkáš na finální rozhodnutí. Mm. A chceš čekať další rok na to, jestli to teda dopadlo nebo ne, s tým, že víš, že tam ty lidi, co tam sú, tak zase stihnú púlku vecí posrat a budeme z toho dostávať 3 roky, ale 8 let. Mm tak víš, jakože... Prostě oni, ale oni určitě to nemůžou vědět. To nemají jak, protože jako víš, že oni asi ne, nezavolají Soriánovi a nezeptají sa ho. Hele, tam něco, víš, jak vás teďka soudili, tak jakože jest tam něco podělávali, co máme brát nebo ne. Ty kápeš, to je jako a, a od koho to není, takže víš, že o nejakých hráčích si můžeš něco cítiť, od novinářů, jsou nějaký spekulace, agenti, bla, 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 ale tady to, když zavoláš někomu v, mimo uší vedení, tak to ne, nikdo nebude znát odpovědně na tyhle otázky. Víš, že kuchař nebude vědět, jestli se posílali manční prachy na více na jiný účet. Když tam nemáš no, ani z čeho moci, jak spekulovat. Takže podle mě jako jdou do risku, ale určitě věřím, že to s ním řešili a v momentě, kdy oni ujistil, že že, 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 nic, tak si řekli, OK, jako nemůžeme to vědět na 100%, to prostě nejde, ale, ale pojďme do toho. No. Mm -hmm. Já tak ještě dodám, že Uh, ja by som chcel teda vidieť, aby sme mali ešte nejakého futbalového, teda, alebo toho Sporting Director, aby som uh -huh. pravdu povedal. Sice on vlastne pracoval na nejakých tých díloch a podobne a má aj nejaké znalosti uh, z toho sponsorshipu a z dílovania, či už hráčov a podobne, tak by mi prišlo fajn mať tam ešte jedného človeka, ktorý by bol fakt iba orientovaný na futbal a práve by nejako spolupracoval s Omarom, pretože uh, no, vieme, že v City proste má tú funkciu proste Čiky, ktorý tam spolupracuje s tým Sorianom a dobre sa doplňajú plus ten trojholník ešte s Guardiolom, tak to skvelo funguje, tak ja dúfam, že to bude vlastne ďalej pokračovať ešte aj týmto, že si tam vlastne niekoho dohodí na tú futbalovú stránku. No a taká posledná správa z Manchesteru, United a potom pôjdeme ešte krátko na nášho milovaného Joseho, že vlastne sa objavili správy, už to vlastne bolo prezentované aj na Devil Page aj všade ostatne vo svete ale ja som to vlastne videl ako prvé na Devil Page že vlastne sa má vlastne celý Carrington teda akože, zrušiť, zbúrať prerobiť a mal by sa teda vystávať nové kompletne tréningové centrum má to mať vlastne za ako naplánovaný celý Ineos že vlastne títo nejako zhodnotili a tým pádom by sme už mohli mať aj nové jacuzzi a výrivku. A kto vie, možno by sa teda vrátil aj ten Ronaldo. Je, yes, srnce na nahostování, ty vole. Je, yes, takže aj také sú posledné správy o tom, že vlastne má sa stávať nové tréningové centrum. Uh, dokonca tam išli nejaké reči o tom, že nejakí tí predstaviteľia boli v Lestri a videli, ako to vlastne vyzerá tam. Viete, že Lester má to tréningové centrum, ktoré teda im postavil Maguire. No a... <laughs> uh, tak to je, no. Yeah. Takže tam sa mali nejako akože, inšpirovať a mali by stávať teda nové tréningové centrum. Samozrejme, taká správa nepotvrdená, ale určite by sme sa nepohnevali, keby sme aj v tomto smere trošku napredovali a je to nejaký začiatok toho nejakého, nejakej éry novej konečne už. Ale môžete vidieť, že zmeny sa dejú iba vo vedení a zrejme v infraštruktúre. Nejako hráči neodchádzajú, neprichádzajú, manažery ostávajú, a to len môže nejako naznačovať teda, že kde bol alebo kde je skutočne ten problém. Takže asi tak. Mm -hmm. Jo, súhlasím. Bola by stranda, keby, keby sme rok potom, čo Ronaldo odišiel, postavili novú, nové tréningové centrum a potom by si to Ronaldo mohol pripísať, že vidíte, keby som to nepovedal, tak by sa to nepostavilo. No, Roncek vizionár. Takže, Roncek vizionár. No a posledná správa sa týka teda Joseho Muriňa, ktorý teda... Možná být inak, úplně, úplně, poslední aj k tomu. Kámo, byla by prodal, no. kde by postavili nový centrum a vyhodili ten háka a ten Roncek jenom. Jo, a já to říkal, ten Hák byl k a vyhřívky byly starý. Zase jsem měl opravdu. Díky moc. No, ako, no, prekvapilo by -ke to? Prosím, ne, jestli mi to rápilo? Či by tě to prekvapilo? Jo, překvapilo. Uh, ne, nepřekvapilo. <laughs> Ani mňa, vůbec. Ronaldo prekvapilo. rozhovor s Pearsom Morganom 2024. Marec. Yes. No, február. Nech to je čím skôr, aspoň nevidím ten raketový program zase. No, každopádne, ah. <laughs> teším sa na víkend. Uh, Jose Mourinho teda nepodpíše kontrakt s saudsko arabským al Shabab. aspoň také sú najnovšie správy od uh, fabrícia Romana, s tým, že vlastne si chce počkať na nejakú lepšiu uh, ponuku, na zaujímavejšiu ponuku, môžeme povedať, pretože dobrá ponuka to určite bude minimálne skrz financie. Mm -hmm. uh, vlastne Mourinho to mal celé nejako komentovať tým, že vlastne sa nikde neponáhľa. Tak ako vnímaš takéto rozhodnutie? Že, lebo on už tam mal tú rekordnú ponuku v lete, tu odmietol, odmietol Aha. tam aj nejaké národné týmy, celostat za AS Rím, vieme, že ho vyhodili, teraz má opäť ponuky z Saudskej Arábie, tak Myslíš, že práve to bude ďalšia destinácia Jozeho? Myslím si, že jo. Myslím, že to bude Saudská Arába, ale že si počká nejaký väčší tým. Ja si myslím, že když už tam pôjde, tak by měli ísť do tých top 3 týmů. To je Al-Hilal, Al-Ithihad a al Al-Nasr teda. Jo. Mm -hmm, tak al je na tom najhoršie, ty už odvolali manažéra. A vieme, že je tam ta, aj tá ta kauza Benzemu, to budeme no. ešte rozoberať na Hero. No a, a zároveň si myslím, že on i, i i strategicky, že tu nabídku odmítl, to znamená, říká, nechce tam za každou cenu a on si počká a nechá si to úplne přestřelit ten plat. <laughs> je, že udělá to chytře, odmítne podľa mňa i další, víš, a, a oni, oni, ho 100% budou chtít. A nechá z ten plat prostě přestřelit a, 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 určitě bude chtít být v týmu, ktorý ktorý bude mít ambice bojovať uh, o titul v tej Soudskej Arábie. Že on podle nebude chtít už hrát o nejaký tej tretí místo. Tak ja nechcem byť taký, že uh, voči tej soudsko lige líge neprajný, ale ja sa vám priznám, že ja som veľmi isr nesledoval, uh -huh. ale môžem povedať, že keby prišiel Mourinho do Soudskej Arábie, uh -huh. tak vám garantujem, že by sa najviac riešil Ronaldo v Soudskej Arábie a potom Mourinho. No pretože Mourinho znači... by tam dostal červenú kartu, ja. Mourinho by tam nejako zarval niečo, on by tam urobil nejakú rivalitu ďalšiu, neviem, Al-Shaba versus al vehda alebo ja, niečo, ja, ja. nové derby. A toto je presne ten človek, ktorého Saudská Arábia proste potrebuje. Úplne. Lebo fakt, ako... ja viem, že sa Mitrovičovi darí, možno sa darí aj Savičovi, aj Nevešovi, priznám sa, neviem. Hm. Ale keby tam bol Mourinho, tak vieme každý ten výsledok, ktorý sa tam proste udeje. Ja. Videli by sme každú jednu tlačovú konferenciu a tá, ten sáuskrabský futbal by len vďaka Múriňovi vyšiel ďaleko dopredu. Jo, naprosto, naprosto sem, no. Yes. Je to tak. Takže tak. Ideme teda na hero, kde budeme teda riešiť hlavne teda nejaké prestupy, ktoré sa udiali behom tohto týždňa, alebo ktoré sa možno udejú, alebo ktoré sa možno aj neudiali, alebo ani neudejú. Takže ideme riešiť prestupy, no a poďte na hero, budeme tam opäť tento týždeň streamovať zápasy a Máme tu dneska ešte aj vlastne podcast o Bajernie Mníchov, ktorý vlastne ako všetky ostatné môžete vždy počúvať live, ako aj naše rozkecáno, ktoré aj teraz ľudia počúvajú live. Je nás tu asi 30 alebo koľko live. Yes, takže ďakujem yes, tak. yes, yes, yes. všem, kdo ste kúkali. Budeme rádi, když sa k nám pripojíte. Samozrejme, velko tam píše články, na no to nezapomínejte. A jedeme tam, manažera skončila vlastne ďalší sezóna, začíná sa se teďka další. Uh, ja to teda teďka dosť dlouho nezap, ale dneska večer zase uknú, takže... Ja nechcem byť, nechcem byť akože zlý, ale keď som videl, že koľko tam dneska veci vyhrál. myslím, že to bol lucky, uh -huh. lucky bello, tak som si povedal, že no, tak to môžeme asi aj ukončiť. Jak to? <coughs> tak on tam vyhral, myslím, treble. OK, OK. Peť no, 5 tu těma... svieti, tu svieti. S... jo. Uh, hele, s těma nejúspěšnějšíma si pak dám online. <laughs> ja. A, a, to, ale nebo klidně i my, že jo. No, jak to, nějak, to, to potom vymyslíme určitě. Ale, ale tak, no. Takže, takže určitě budem, budem rádi, když se připojíte, zapojíte a, a tak. Mm, -hmm. Přesně tak. Takže tak, takže vidíme se na hýrou. Zatím ahoj. Čau tě. Samozřejmě klub úrovně Lyon na Benzemu nemá, ale jestli to není tak, že on tam nebude chtít, prostě on, jestli on si spíš neřekne, hele, já chci proste ukončit kariéru prostě v Lyonu, no. Mm -hmm. víš, že začal tam, takže to tam bude chtít i skončit. A jestli řekne, hele, budu trápit v Premier League, prostě, víš, že ani nebudú jako jasná, jasná jednička, tam se trápit, nebude lepší, že půjdu tady do Lyonu, kam on tam může hrát další tři roky úplně v pohodě, čo hovoríš na Henderson na Ajaxe? Vieme, že to je tým, ktorému sa túto sezónu až tak nedarí. A oni to nejako komentovali, že chceli skúseného záložníka s vodcovskými schopnosťami uh -huh. a vlastne taktiež hľadali niekoho, kto by bol okamžite pripravený nastúpiť. A že takým hráčom je teda Jordan Henderson, ktorý teda pochvaľoval manažer Ajaxu John Van Ship. Keď sme sa rozprávali o, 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 tom Almironovi, teraz možno budeš prekvapený, ale z 50 klubov, ktoré, s ktorými vlastne rozprávali, 20 tímov vraj povedalo, že áno. Na čo na co, na teďka, ja řekl, že řekli áno? Že chcú ísť do Superligy. A teda ten Anas Laghari teda povedal, že je to dostatočné množstvo, môžeme začať. Zároveň ale povedal ďalej Anas, že vraj to má stať 10 eur. Predtým rozprávali, že to má byť zdarma pre fanúšikov. Teraz povedal vraj, že to má stať 10 eur.